Dobrý deň, dámy a páni. Vítajte v Pneu TV. Úprimne, nikto z nás nemá rád, keď treba vymeniť pneumatiky. Taký okamih ale musí vždy prísť, pretože neopotrebiteľná pneumatika proste neexistuje. Ale prečo? Zmes gumy je vyvinutá tak, aby sa prispôsobila každej nerovnosti na vozovke. Pri jazde dochádza k treniu, ktoré pneumatiku opotrebúva. Pneumatika sa počas svojej životnosti otočí až 25 milión krát a prejavy tohto nepatrného trenia sa postupne stupňujú. Životnosť pneumatiky predĺžuje zloženie gumy, ak je obohatené o posilňujúce prvky. K dlhšej životnosti prispieva aj taká stavba pneumatiky, ktorá vďaka rovnomernému rozloženiu síl optimalizuje kontaktnú plochu s vozovkou. Pre Michelin predstavuje životnosť základné kritérium kvality. Vďaka svojim výskumom sa stal v tejto oblasti skutočným lídrom na trhu. Pokým autá stále jazdia, pneumatiky cesty brázdia a čím dlhšie vydržia, peniažky nám udržia. No, koniec muziky a na budúce zase dovidenia. Michelin. Najlepšia cesta dopredu.